Čo si zasa porobil? Aj tebe dobré ráno. Mne hor dobré ráno, mne vôbec nie je dobre. A ja za to môžem. Áno, práve som dopil kávu s Larisou. Aha. Je to pravda, čo mi povedala? No, neviem, či je to pravda, lebo neviem, čo ti povedala. Víš, je pravda, že znova pašuješ. Tu sa mi pozri do týchto očí a odpovedz na otázku. Pašuješ, alebo nie? Pašujem. Ty sa ani trocha nehambíš. Áno, hambím sa. A čo mám robiť? Mišo, ja som ťa včera osobne pustil cez hranicu. Zasa v tom lietáš. Čo sa stalo? Miša, nemám inú možnosť, dobre? Ty mi nehovor o možnostiach. Nehovor mi o možnostiach. Čo, chýba ti adrenalín? Nie, nechýba mi adrenalín, nechýba mi ani akcia, chýbajú mi peniaze. Mám hypotéku na dom, sestru tehotnú so Sergejom a tak ďalej a tak ďalej. Stačia ti tieto argumenty alebo chceš počuť ďalšie? Krišo, ale máš túto dielňu. Táto dielňa je najväčšia sprostosť, akú som kedy spravil. Nie, netreb. Ti vymenujem stovku väčších sprostostí, ktoré si v živote porobil. Miša, môžem začať? Nemám zákazníkov, rozumieš? Ak niečo zarobím, tak to musím hneď odovzdať štátu, veď ja už ani neviem, za čo všetko platím. Krišo, ja chápem, no na začiatku je to trochu ťažké, ale toto nie je cesta. Ja som skúšal všetko, všetko ako taký blbec a nič. Krišo, chceš, aby ťa vlastný otec zatkol na hranici? Vieš, ako by sa cítil? Nehovor mu to, dobre? Ja to nechcem robiť dlhodobo, že teraz nič iné nie je. Nie, nie, nie. Ja ťa nebudem počúvať, synak. Krišo, ne. Ty si ma sklamal, aby si vedel. Veľmi si ma sklamal.